Čaute všetci, môj nick je Mangray a toto je hodnotenie 4. epizódy z prvej sezóny seriálu Star Trek Discovery. Keď som si epizódu pozrel po prvýkrát, neurobilo na mňa silný dojem a pomyslel som si, že je zatiaľ najslabšou z tejto sezóny. Možno je to pravda, no po ďalších dvoch vzliadnutiach sa mi podarilo prísť na kopu zaujímavých dielových bodov, ktoré nás niekam dovedú a určite budú skvelé vďaka tomu, že to táto epizóda tak dobre pripravila. V epizóde sme sledovali jednak stranu Federácie, ale aj Klingonov. A patrilo by sa začať práve tou stranou, ktorá v poslednej, čiže 3. epizóde nedostala priestor. Celá klingonská zápletka bola okolo jasného faktu. Loď vodcov Klingonov menom T'Kuvma zostala po úspešnom odpálení výbušnej púmy v jej krku bezmocná a nemohla odletieť. Populácia lode hľadovala, bolo tu však jedno riešenie. To sa nakoniec Bok rozhodol využiť. Touto možnosťou bol pohon z lode Shenzhou. Tu začalo veľmi čudné priateľstvo alebo až vzťah medzi hlavnými postavami z Klingonov. Dúfam, že to nezajde až do intimnosti. V každom prípade sa vrátili na loď s pohonom, ktorý by im umožnil odletieť, naplniť loď zásobami a bojovať vo vojne, ktorá, ako sme sa dozvedeli, trvá už 6 mesiacov. Tu bol práve problém. Veliteľ jedného z 24 klanov Klingonského impéria sa rozhodol získať loď T'Kuvmi na svoju stranu. Jeho názor je taký, že hoci je teraz Klingonské impérium reálna vec a všetci sú zjednotení vo vojne proti federácii, ultimátne sa znovu toto impérium rozpadne a on určite nechce prísť o to najcennejšie, čo sa v tejto vojne objavilo. Loď T'Kuvmi má kamuflážové zariadenie, ktoré ako sa zdá nevídané a môže naozaj rozhodnúť výsledok vojny. Je to veľmi podobná záležitosť ako sporovo-hubový pohon, ktorý má loď Discovery. Tá jej umožňuje objaviť sa úplne kdekoľvek bez povšimnutia. Jakmile sa znepriateľnému vodcovi podarilo získať na svoju stranu celú posádku lode, Vok bol z lode vyhostený a k nemu sa pridal len jeho najvernejší spolubojovník. A samozrejme dobrovoľne. Hoci sa stalo, že sú oboja v bezvýchodiskovej situácii, zistili sme, že majú po ruke zariadenie, ktoré im umožní sa vyslobodiť a zamieriť na planetu, kde sa z Voka stane niekto úplne iný. Naozaj ma zaujíma, ako sa tieto veci vyvrbia a neviem sa dočkať pohľadu na kultúru Klingonov. Hlavná dejová línia bola samozrejme lodi Discovery, ktorý sa konečne podarilo plne využiť potenciál ich pohonu. Hlavným bodom deja bola práve záchrana hornickej stanice Korvan 2, ktorá produkuje 40% celkového množstva pohonnej hmoty pre lode Federácie. Prakticky by Klingoni vyhrali túto vojnu práve zničením tejto stanice. Je otázne, prečo sme nevideli väčší nápor zo strany Klingonov ako len nejakých 6 bojových lodí, no mohli by sme vinu zvaliť na fakt, že sa museli dostať cez blokádu ochraňujúcu túto základňu. Táto epizóda bola zo začiatku dosť pomalá, no keď prišla akcia, začali sa diať veci. Videli sme trénovanie posádky, ktoré naozaj nevyšlo, smrť vedúcej ochranky a celkovo vojenskej stránky lode, skok na orbit Slnka a samozrejme veľmi zaujímavý únik lode Discovery pred jej zničením. 10% štítu, to bolo naozaj tesné. Rozhodne bolo na čo sa pozerať. Práve novodobý kabát, čiže vzhľad, dáva tomuto seriálu neskutočné grády. Okrem tejto hlavnej dejovej línie akcie sme videli veci ako závet kapitánky Shenzhou, teleskop sa na vesenej lodi vždy hodí, Tilly ako pomáha Michael a stojí po jej boku, no a samozrejme Michael ako sa snaží pochopiť a preskúmať nového člena posádky, ktorý je momentálne aj najvýznamnejším. Nesmieme však zabudnúť ani na vedúceho týmu inžinierov, ktorý sa správal ako dieťa a nechápal, že tu ide o celú ľudskú civilizáciu. Podobne detinsky sa postavil Saru k tomu, že Michael je súčasťou posádky. Určite mu k zlepšeniu nálady nepomohlo to, že ho využila na získanie nových znalostí. Mali sme tu aj tvrdú ruku kapitána, ktorý sa ukazuje ako veľký šéf, no veď viac uvidíme v ďalších epizódach. Celkovo tu akcie a deja bolo požehnanie, takže sa oplatilo stráviť pri tejto epizóde ten čas. Ja pevne verím, že sa ho platí ostraviť aj pri tomto videu. Ak chcete pokračovať sledovaní, kliknutím vľavo sa dostanete do hodnotenia 1. až 3. epizódy z tejto a kliknutím pravo do top 10 spôsobov, ako by mohol seriál The Walking Dead skončiť. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Do počutia. Čaute.